A je to tu. Rebríčky, na ktoré čakajú nielen rodičia školákov zameraní na výkon. Inštitút INECO opäť zverejnil, v ktorých základných a stredných školách majú žiaci najlepšie výsledky. V popredí sú prevažne školy na západnom Slovensku. Kde sa školákom darí najviac, zhrnula Andrea Šprochová. Poradie škôl sa určuje na základe výsledkov žiakov. V základných školách napríklad z testovania deviatakov či z olympiád. Pri stredných školách vstupuje do hry aj to, či si absolventi našli prácu. Ťažšie to majú školy, kam chodia deti z málo podnetného prostredia. Zo základných škôl, kde ich je viac ako 20%, mali najlepšie výsledky v tejto. Základná škola na Komenského ulici v Smižanoch. Analytici upozorňujú, že rebríčky nehovoria o celkovej kvalite škôl. Nezohľadňujú napríklad atmosféru na vyučovaní ani prístup učiteľov. Riaditeľ inštitútu Dušan Zachar vysvetlí, prečo ich teda robia. Práve takýmto zverejňovaním dát sa dokážu tieto školy porovnávať. Je tam tlak na zlepšovanie a aj rodičia majú právo vedieť, ako sa nakladá s verejnými prostriedkami a majú právo vedieť, či sú používané efektívne a či za to, čo dávame do školstva na daniach a odvodoch, či dostávajú aj adekvátnu protihodnotu. Rebríčky škôl aj návod, ako vyhľadať tú svoju, nájdete na stránke tvnoviny.sk. Nás zaujala už spomínaná základná škola v Smižanoch, kde majú až tretinu žiakov zo sociálne slabého prostredia. Čo robia inak, si pozrite v reportáži. Návštevou s kamerou sme ich prekvapili. Najprv som si myslela, že ste si asi pomýlili školu, ale dlhodobo to sledujem a viem, že minulý rok sme sa umiestnili na 2. mieste, takže naozaj veľmi ma to potešilo. Spádové školy nevedia ovplyvniť, aké deti si sadnú do ich hlavíc, z akého prostredia alebo s akými schopnosťami. Často treba viac úsilia, aby v učení našli zmysel. Neviem, či to robíme ináč, ale robíme to so srdcom a snažíme sa naozaj k tým deťom pristupovať zodpovedne. Snažíme sa ich činnosť robiť zmysluplnou. Tá spolupráca učiteľ, rodič, žiak, keď funguje, tak tá práca je vynikajúca. Na dobrých výsledkoch žiakov pracujú cielene. Každý rok napríklad s deviatakmi od septembra riešia úlohy na testovanie aj popoludní. Všetko ma baví. Jediné, čo by som tak mala, to je tá geografia, ale inak všetko ma baví. Asi informatika a slovina. Tu nás sú aj učitelia, aj žiaci, tak si mi to proste tu napáči. Keď sú na to podmienky, sú aj výsledky. Na Slovensku máme problém s výsledkami žiakov z prostredia, kde učenie nebýva priorita. No mnohé školy to nevzdávajú, aj keď sa im v rebríčku nedarí posunúť vyššie. Veronika Kandráčová a Andrea Šprochová, televízia Markíza.